Vitajte! Dnes sa hlásime ďalšou epizódou. BMW predstavilo druhú generáciu modelu X2. Naše dnešné testovacie vozidlo je s motorizáciou S-Drive 20i. Ostaňte s nami. Nové BMW X2 je väčšie, štýlovejšie, dostalo robustnejšiu prednú časť, nové 6-uholníkové ladvinky, ktoré je možnosť objednať aj s podsvietením ikony Glow. Vozidlo si požičalo prvky dizajnu od väčších bratov X6 a XM, ako aj štíhle svetlomety za príplatok možnosťou adaptívnych Matrix LED svetlometov. Novinkou je okrem balíka M Sport aj M Sport Pro, kde si vieme za príplatok objednať aj 21-palcové kolesá. Motorizácie, ktoré si vieme zvoliť pri novom modeli X2, sú veľmi podobné ako aj pri X1. 20i benzínový trojvalec, 18D a 20D štvorvalcové dízle a s výkonom 221 kW M35i a úplnou novinkou je iX2 X-Drive 30, ktorá je čisto elektrická verzia X2 s dojazdom 417 až 449 km. Nový dizajn interiéru, ako aj pri poslednom modeli X1, plávajúca stredová konzola, dvojica držiakov pohára, indukčná nabíjačka pre smartfóny, konektivita samozrejme pre Apple CarPlay, Android Auto, inovatívne technológie aj asistenčných systémov ako adaptívny tempomat, udržovanie v jazdnom pruhu a nový parkovací asistent Parking Assistant Plus. Za príplatok máte možnosť dokúpiť si head-up display alebo aparatúru Harman Kardon, ktorú máme aj v tomto vozidle. V rámci M Sport paketu máme čalúnenie Alcantara Senzetec, ktoré je rozšírené aj na palubnej doske a novinkou je veľkoplošné panoramatické strašné okno, siahajúce až na zadné sedadlá. Tak ako všetky nové BMW modely, aj BMW X2 má vynovený infotainment, ktorý sa skladá z dvoch zakrivených displejov integrovaných v tzv. BMW Curve Display. Pracuje pod novým operačným systémom BMW OS 9. Čo sa týka zadnej časti vozidla, dostali sme úplne nový dizajn, podobný tvar ako je aj pri modeli X4, nový dizajn zadných svetlometov, full LED technológia, zadná kamera zabudovaná už v spoileri a v rámci M Sport paketu aj nový dizajn zadných difúzorov. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Pre podobné videá sledujte nás na sociálnych sieťach. Vidíme sa na budúce. Ahojte!